Tak môžeme asi začať. Čaute, prezentácia bude o infraštruktúra ako kód. Povieme si vlastne, čo to je, čo tým chceme dosiahnuť, ako si tým chceme ušetriť nejakú prácu a aké nástroje na to môžeme používať. Čiže naša motivácia pre zavedenie infraštruktúry ako kódu je hlavne nejaká automatizácia pri škálovaní serverov. Čiže bude to horizontálne alebo vertikálne. Čiže buď chceme vytvoriť viacej serverov toho istého typu, aký už máme, alebo chceme vytvoriť nejaký nový typ serverov. A nechceme to teda robiť ručne a per server. Ďalej je to nejaké automatické udržiavanie konfigurácie, čo znamená, že ak server už raz nainštalujeme a nakonfigurujeme, tak nechceme teda stále po tých serveroch loziť a pozerať sa, či je to všetko v poriadku. Chceme sa taktiež k serverom, ku aplikačným serverom správať ako ku nejakým pominuteľným komponentom, čiže nestrážiť si ich ako tie pec, ale skôr správať sa k tomu ako k tomu kettle, k tomu dobytku. Teda, že server môžeme kedykoľvek beztrestne zrušiť a vytvoriť na novo, automatizovane. Chceme taktiež abstrahovať svoje fyzické zdroje od hardwareu, čiže nechceme svoju infraštruktúru brať ako pevný počet nejakých fyzických serverov, na ktorých musíme cieľene vytvárať nejaké virtuálne stroje. Chceme ich brať ako nejaký jeden celok, na ktorom máme definovaný nejaký scheduling, kam má daný stroj ísť a na ktorom vidíme celkovú agregáciu využitých a voľných zdrojov. No a taktiež chceme, aby rovnaký typ serverov, alebo teda rovnaká rola, povedzme load balancere, alebo web servery, alebo MySQL servery, boli jednotne konfigurované. Čiže nechceme sa spoliehať na to, že admin, ktorý toto má za úlohu, to spraví vždy rovnako a že to spraví vždy rovnako dobre. Taktiež by sme chceli mať programatický prístup ku svojej infraštruktúre, čiže nechceme teda SSH-čkom nejako chodiť na servery a forcyklom zisťovať nejaké fakty o nich. Chceli by sme buď mať nejaké API, alebo priamo nejakého natívneho klienta, ktorý by pre náš daný nástroj s tými servermi komunikoval a taktiež, ktorý programaticky pristupovať ku konfigurácii tých serverov. Taktiež požadujeme teda rýchle nasadzovanie nových prostredí, testovanie zmien, aby sme mohli robiť nejaké dynamické rolling upgrady, prípadne, aby sme mohli zreplikovať nejaký bug, ktorý v infraštruktúre nastal a samozrejme to chceme robiť mimo produkcie, ale chceme identické prostredie, čiže čo najviac podobné tomu, kde sa to stalo, čiže chceme rovnako veľký disk, rovnako veľa rámky, rovnakú IP adresu a tak ďalej. Toto nám teda umožní robiť pri vývoji infraštruktúry veľa malých zmien, inkrementálnych, namiesto toho, aby sme teda mesiac pracovali na nejakom veľkom komite a potom to narazovo púšli do produkcie. To je teda princíp fail fast, teda radšej maličké chyby robiť mimo produkcie a potom ich postupne posúvať. No a keď sa nám teda podarí prispôsobiť svoju infraštruktúru tomu, aby vyzerala ako kód, tak nám to umožní využívať všetky praktiky, ktoré môžeme využívať pri bežnom developmente. Čiže môžeme robiť testy, test-driven development, continuous integration, môžeme si v GitLabe definovať nejaké webhooky, ktoré pri komite niečo spravia s infraštruktúrou za nás. A taktiež veľmi pekná vec a v podstate nutnosť pri konfiguračnom manažmente je single point of truth, alebo teda single source of truth. Chceli by sme mať jediný zdroj pravdy, čo sa týka informácií. Ide tu najmä o to, ako budú servery vyzerať, ako budú mať buď IP adresu, alebo aké budú mať prostriedky, ale taktiež, čo je na nich nainštalované a ako je to nakonfigurované. Čiže nechceme z viacerých zdrojov brať informácie a nejako ich kombinovať, pretože samozrejme sa potom násobí faktor pravdepodobnosti, že sa to rozbije. Pôjdeme počas prezentácie, sorry, že to nie je vidieť, je tam 5 týchto kolečiek, v slajdoch je to lepšie vidieť. Pôjdeme počas prezentácie po takýchto leveloch, ktoré nám vlastne ukážu, v akom sme momentálne bode s našou konfiguráciou. Čiže pri tomto leveli 0, ako keby úplne na začiatku, vytvárame virtuálne servery tak, že ideme fyzicky na hypervízora, na hosta, kde má ten server byť a v konzole nejakého toho hypervízora ho vytvoríme. Je to teda závislé na virtualizačnej technológii, nie je to škálovateľné, ak chceme robiť nejaký scheduling, tak
fakt len SSH-čkom vo forcykle, že si zistíme, kde je koľko serverov a ideme teda tam, kde je ich najmenej a tam ho vytvoríme. Toto vlastne je prístup, ktorý je možné robiť rádovo v jednotkách serverov a určite nie v produkcii. Všetko je v podstate manuálne, všetko závisí na danom človeku a je to vlastne automatizácia pomocou ľudí. Čiže poviete človeku, aby niečo spravil a on to tak spraví. Vyzerá to zhruba takto. Keď chcete teda vytvoriť server, tak v command line to vyzerá nejak takto, čo nie je veľmi user-friendly. A vytváranie ďalších serverov je editovaním nejakého XML-ka, ktoré už máme. Tak toto zjavne nie je to, čo chceme v infraštruktúre ako kód, preto s tým teda musíme niečo urobiť. A v tomto nám pomôže práve OpenStack. Tento rieši niekoľko z tých požiadaviek, ale v podstate iba ich časť. Vyrieši nám to rýchle vytváranie virtuálnych serverov na našej infraštruktúre. Taktiež nám to dodá programatický prístup, pretože každý projekt OpenStacku má svojho natívneho klienta a má HTTP-čkové API. Pomôže nám abstrahovať hardware, združí nám všetky vlastne zdroje do nejakých púlov, z ktorých potom alokujeme tieto zdroje virtuálnym mašinám. A prispieva ku vysokej dostupnosti napríklad tým, že umožňuje live migráciu strojov, čo znamená, že ak nám nejaký host padne, vieme ho evakuovať alebo živo migrovať virtuálky, ak vieme, že nejaký server, fyzický server pôjde do údržby. No a potom má viacero takých bonusových projektov, ktoré sú skôr také fancy featurey, ktoré ešte nie sú úplne stabilné, ale tiež si ich ukážeme. Ukážem vám ten OpenStackový dashboard. Opa. Tu je. Čiže toto je agregácia zdrojov cez všetky fyzické servery, ktoré už nejak máme. A vidíte napríklad, máme tu napríklad 200 CPUčiek, 100 GB RAMky, zdroje teda, ktoré asi ťažko nájdeme na jednom fyzickom serveri, čiže je to viacero. A vytváranie inštancií, čiže nových virtuálnych serverov, prebieha jednoducho cez dashboard, kde si zvolíme nejaký názov, zvolíme si zhruba, aké má mať parametre, sieť, ktorú má mať, a dáme túto virtuálku vytvoriť. A. Áno, ešte si musíme zvoliť, z akého imidžu, alebo teda, aký operačný systém chceme nainštalovať. Čiže toto je zjavne ľahšie, ako cez command line písať argumenty. Ale stále to nie je celkom ono, lebo tie informácie, ktoré sme sem naklikali, nie sú nejaké persistentné. Nemáme ich vlastne nikde uložené. Napísali sme ich tam iba preto, lebo si myslíme, že sú v poriadku. A keď niekto pôjde znovu vytvárať takýto istý server, môže mu dať inú IP adresu alebo viacej rámky napríklad, čo nie je celkom dobré. Neskôr si ukážeme, ktorý projekt OpenStacku tento nedostatok vlastne rieši. Venujem dva slajdy takej teórii ohľadom OpenStacku, aby sme aspoň teda vedeli, čo sa s ním všetko dá robiť. Skladá sa, je to obrovský projekt, má vyše 2000 developerov po celom svete, skladá sa z celej skupiny projektov, ktoré majú teda rôznu mieru nasaditeľnosti do produkcie, rôznu teda zdrelosť. Tieto projekty si delia infraštruktúru na nejaké svoje celky, napríklad Nova sa zaoberá výpočtovými prostriedkami, čiže rámka CPUčka, Cinder sú block device, čiže alokovanie diskového priestoru, Neutron je sieť, virtualizácia siete a tak ďalej. Ako vidíte, tých projektov je tam viacero. My sa ešte pozrieme na projekt Heat, ktorý sa zaoberá orchestráciou. Súčasťou každého tohto projektu je REST API, HTTP-čkové API a natívny Python client, čo nám umožňuje programaticky pristupovať k infraštruktúre. Čiže z ľubovoľného bodu, z hociakého počítača, si môžeme naštartovať OpenStack klienta alebo napísať si kratučký Python script, ktorý sa za nás prihlási na OpenStack a programatickým spôsobom vytvorí nejakú virtuálku. Čo si aj o chvíľku ukážeme. Čo sa týka tohto OpenStack projektu a týchto jeho projektov, code governance je taký,
že majú celkom striktný development cyklus. Pre každý projekt je vždy zvolený nejaký team leader, ktorý teda rozhoduje o nejakom napredovaní toho projektu a je v podstate voľnosť v tom, kto akú zmenu navrhne, kto aký blueprint vytvorí, ale vždy je tam nejaký board ľudí, ktorí schváli, či je to OK s tou filozofiou OpenStacku a samozrejme potom tí najväčší hráči tam majú teda najsilnejšie slovo, tí najväčší developeri. Ako som teda už hovoril, poskytuje nám abstrakciu nad hardverom, snaží sa poskytovať všetko ako službu, čo znamená, že všetko, čo sme doteraz chápali ako nejaký server, ktorý plní nejakú rolu, tak sa OpenStack snaží posunúť o level vyššie do nejakej vlastnej služby. Napríklad takto funguje už load balancer ako služba, VPN ako služba, firewall ako služba, čiže my si len v dashboarde klikneme, že chceme load balancer a OpenStack nám nevytvorí vlastný virtuálny server a nainštaluje tam aproxy nejaké, ale všetko si zmanažuje na svojej úrovni. Začína sa napríklad aj projekt DNS-ka ako služba alebo databázy ako služba, čiže uberá sa to týmto aplikačným smerom. No a teraz sa dostávame k projektu HEAT, ktorý je vlastne pre Infrastructure as Code taký kľúčový, pretože nám umožňuje uchovať informácie o všetkých virtuálkach v nejakých súboroch alebo v nejakej databáze. HEAT vlastne sprostredkováva orchestráciu zdrojov. Pod zdrojom v OpenStacku chápeme čo najmenší nejaký celok, je to buď sieťový port, alebo server, disk, procesor, to sú všetko zdroje. A my do tohto HEAT templateu napíšeme, ktorý server má mať aké zdroje. A on si vlastne inteligentne poskladá nejaké závislosti, sám vie, čo prvé vytvoriť, čo k čomu pripojiť, aby sme ten server dostali. Čiže toto si môžeme aj ukázať. Tie templatey HEAT-ové sú v YAML-i, čiže sú veľmi čitateľné. A takto vyzerá napríklad template na vytvorenie jedného servera. Na prvý pohľad to je trošku možno také zložité, ale dá sa v tom skutočne po chvíľke vyznať. Čiže definujeme tu vlastne všetky parametre, ktoré sme nastavovali pri tom manuálnom vyklikávaní virtuálky. Jediná výhoda je teda to, že nám to sprostredkuje tú orchestráciu a že tie informácie sú vlastne niekde uložené. Tak keď už máme teraz vlastne spôsob, ako uložiť tieto informácie, tak v podstate sme dokázali popísať infraštruktúru týmito templatemi a potrebujeme ju teda niekde, potrebujeme tieto templatey teda nejak uložiť alebo niekde verziovať. Čiže dostali sme sa na level 1. Máme vytváranie virtuálnych mašín nejakým jednotným spôsobom, čo je buď cez OpenStack klienta alebo cez HEAT a máme programatický prístup k tej infraštruktúre. Lenže ešte stále sa musíme starať o to, čo na tých serveroch bude bežať. Musíme sa starať o fyzické hosty, ktoré stále teda nevieme, ako spravovať. A stále tieto virtuálky ešte vytvárame po jednom, aj keď je to už cez HEAT templatey. Čiže táto orchestrácia, ako som mu teda už spomínal, manažuje jednotlivé resursy, z ktorých potom poskladá nejaký cieľový server. Umožňuje nám to takto vytvárať si nejaké celé testovacie prostredia serverov, ktoré tým pádom nám môžu napodobniť nejakú časť infraštruktúry a keď testujeme nejakú novú zmenu alebo teda chceme zreplikovať nejaký bug, tak nám to dáva nejaké replikovateľné a predvídateľné prostredia. Takže povedzme, že chceme niečo otestovať na load balancery a web servery, tak cez HEAT template si vlastne obidva tieto prvky vytvoríme. A tým, že je to teda jediný zdroj informácie, ktorý potrebujeme pre popísanie tej infraštruktúry, tak už teraz sa môžeme starať iba o konfiguráciu tých serverov. Tu by som takú krátku súku dal. Ako najlepšie uložiť tie templatey a zároveň verziovať, ako tá infraštruktúra vyzerala v nejakom čase. Tak na to potrebujeme version control. V podstate máme na neho viacero požiadaviek. Naša motivácia zavedenia tohto version control je, aby tieto HEAT templatey, aby ten popis celej infraštruktúry nebol uložený na niekoho lokálnom počítači alebo na nejakom serveri, ale aby bol teda dostupný pre všetkých distribuovane, aby bolo vidieť históriu zmien, aby sa dalo jasne povedať, kto je za ktorú zmenu zodpovedný. Taktiež by mal oddelovať produkciu od testovania, čiže nechceme všetko tlačiť do jednej Git branche,
a nemal by na developerov klásť veľké nároky ohľadom vedomostí toho VCS-ka. Čiže nemôžeme od developerov chcieť, musíme si zvoliť taký model toho branchingu, aby sme od developerov nemuseli chcieť, aby robili nejaké cherry picky a rebasy a podobne. Našiel som teda 4 také overené git flowy. Ten prvý je najjednoduchší, všetko ide do mastra, zjavne nepoužiteľné pre produkciu a testovanie. Druhý flow používa napríklad GitHub, kde správne z produkcie si forkujú nejaké branche a potom ich dávajú priamo naspäť do produkcie, čo je teda pre nás trošku nebezpečné. A tretí workflow má dve paralelné branche, ktorá je vlastne nejaká testovacia a nejaká produkcia. A z produkcie sa forkuje a potom sa meržuje do oboch. Najprv teda do testovania a potom do produkcie. Nám sa teda zdala najlepšia a máme veľmi dobré skúsenosti s tým štvrtým modelom práve, kde vlastne máme jednu produkčnú branchu, z ktorej sa odvíja nejaké development a z tej sa teda forkuje. A to, čo teraz vidíte vlastne na tom štvrtom obrázku, tak bude vyzerať naša infraštruktúra na konci. Čiže každá tá bodka je ako keby nejaký jeden typ servera. My si vlastne forkneme časť infraštruktúry, naprogramujeme si na nej zmeny, aké chceme, otestujeme si ju v paralelnom testovacom prostredí, keď je všetko OK, meržeme si ju naspäť, otestujeme ju so zvyškom serverov, ako teda hrá spolu s ostatnými zmenami, a keď je všetko OK, raz za nejaký čas môžeme celý ten develop meržnúť do produkcie. Čiže vlastne sa snažíme, aby tá infraštruktúra sa správala rovnako ako nejaký Git workflow. Tým, že sme teda zaviedli túto orchestráciu a dali tieto templatey s ich údajmi do Gitu, tak sme získali infraštruktúru, ktorú môžeme revertnúť v čase, alebo môžeme teda na nej testovať zmeny v podstate bezstresne. Stále ale musíme písať tieto hit templatey, niekto musí pre každý server napísať každý hit template, čo teda prináša nejakú údržbu, a ešte stále v podstate tie servery znútra nič nerobia. Aj keď sme už celú infraštruktúru popísali, ešte stále sú to vlastne len prázdne nejaké virtuálky, prázdne škrupinky. A tu práve vstupuje do hry SaltStack, čo je konfiguračný manažment. Je to projekt z rodiny napríklad Puppet, Chef alebo CF Engine, Ansible, čo sú všetko tiež configuration managementy. Nás presvedčil teda okrem iného najmä preto, lebo veľmi dobre hrá s tým Git workflowom, ktorý sme si ukázali. Čiže on vie priamo mapovať Git branche na nejaké environmenty serverov a tým pádom sa vie k jednotlivým environmentom správať ako ku izolovaným prostrediam. Rieši nám požiadavky single point of truth, čiže všetky údaje, všetky dáta týkajúce sa infraštruktúry môžeme mať uložené priamo v kóde tohto saltu. Rieši automatizáciu konfigurácie a udržiavanie konfigurácie a taktiež nám poskytuje programatický prístup ku vnútru serverov, čiže nie ku ich vytváraniu a k nejakému škálovaniu, ale ku ich konfigurácii zvnútra. Tým programatickým prístupom myslím napríklad to, že v Python skripte si môžete importnúť nejakú salt knižnicu a spraviť query na ľubovoľnú skupinu serverov a vypýtať si povedzme typ procesora alebo verziu operačného systému. A je to vlastne veľká výhoda. Opäť nejaké koncepty tohto salt stacku, aby sme vedeli, o čo ide. Používal teda najčastejšie klasický model master minion, alebo teda master agenti, kde je jeden master server a na neho sa naväzujú viacerí agenti. Týmto agentom potom rozposiela nejaké informácie, teda ako sa majú správať, čo majú vykonať. A má dva také typy správania sa k tým minionom. Jeden typ sú také moduly, ktoré sú vlastne jednorazové príkazy, ktoré on strelí na tých minionov a povie im, čo majú vykonať. A druhý typ sú stavové predpisy, ktoré sú vlastne opäť nejaké templatey v YAML-e, ktoré popisujú tú infraštruktúru. Tie stavy musia byť teda idempotentné, že keď ich aplikujeme 5 krát, tak to urobí to isté, ako keď ich aplikujeme raz. A práve tieto stavy, tie stavové predpisy nám pomáhajú udržiavať tú konfiguráciu na serveroch.
Ukážem vám napríklad, ako vyzerá takýto Salt Master. Toto je on. Tu vidíme napríklad servery, ktoré minioni, ktorí sú na neho naviazaní. A tými modulmi som myslel takéto RPCčko. Povieme napríklad, že všetky servery chceme pingnúť. OK, niektorý z nich nechce odpovedať. Ale určite teda vidíte tu moc. Môžeme zacieliť na ľubovoľnú skupinu serverov a vykonať v podstate ľubovoľný command. SaltStack má obrovskú komunitu developerov, čiže existuje modul už asi na všetko. A tie stavy, tie stavové predpisy zväčša využívajú práve tieto moduly na svoje fungovanie, iba to zabalia, iba to nejak ovrepujú, aby sa to správalo teda idempotentne, hej. Čo nám tiež poskytuje Salt je možnosť oddelenia logiky od dát. Čiže má dve také úložiska, úložiska kódu. Jedno úložisko sú tie stavové predpisy, ktoré definujú ako keby postup, tú logiku, ako napríklad nainštalovať balík, ako reštartnúť službu, keď sa zmení nejaký súbor a tak ďalej. A potom je druhé úložisko, zvané pilar, do ktorého by sme mali teda ukladať dáta. Tam by sme mali dávať napríklad IP adresy, s ktorými servery majú fungovať, alebo kľudne aj nejaké hesla, pretože tento pilar sa posiela šifrovane. Je to teda robené priamo na to, aby v tých stavoch, tých stavových súboroch bolo čo najmenej dát. A tým pádom tie stavové súbory môžu využívať nejakú dedičnosť, alebo to môžu byť nejaké štandardizované templatey, ktoré nájdete hocikde na internete. A potom ich vlastne len doplníte dátami a robia to, čo by teda robiť mali. Čo sa týka takých detailov, tak podporuje to templatovací jazyk Jinja, čiže tie samotné templatey sa dajú templatovať. A taktiež má natívnu podporu pre Git, čiže vie fungovať priamo z Git servera. Nemusíme tie stavové súbory mať uložené niekde lokálne, ale Salt ich teda číta priamo z nejakého Git repozitára, čo je obrovská výhoda, pretože nemusíme sa starať jednak o synchronizáciu tých súborov a potom vieme, že ten Git je skutočne jediným zdrojom pravdy, ktorý máme. Čiže to, čo je tam, tak vieme, že sa aplikuje na infraštruktúru. A práve Salt a Git nám umožňuje vlastne preniesť ten model toho Gitflowu na našu infraštruktúru. Že nám umožňuje forknúť si nejaký server, prepnúť ho jedným príkazom do iného prostredia a od toho momentu vlastne Salt na ten server aplikuje kód z tej danej branche. Čiže ak máme branchu production a dev a prepneme si server do dev, môžeme napríklad spraviť hociakú zmenu, môžeme zmazať celý kód z toho dev, tak ovplyvní to iba ten jeden server v tom environmente a nič iné. Ďalšia taká inherentná výhoda tohto Gitu je, že sa dajú nastaviť nejaké webhooky. Napríklad, keď niečo pušneme do branche dev, tak automaticky sa cez OpenStack klienta vytvorí server s daným názvom, na ktorý sa nainštaluje Salt a tak ďalej. Kolega napríklad urobil Git hook, ktorý zisťuje, že ak sa pušla nejaká zmena do súboru, kde sú IP adresy, tak to vystrelí RPC command na DNS server, ktorý si refreshne zónu. Tým pádom sa o to nemusíme starať nejak synchronne alebo teda manuálne. Čiže dostali sme sa na level, kedy máme verziovaný už aj popis servera zvnútra. Takže už máme popísanú aj infraštruktúru zvonka, ako vyzerá, a máme popísané už aj, čo tie servery vlastne robia, aké majú nejaké role. Vieme už celkom rýchlo pomocou templateu a pomocou saltu nahodiť horizontálne viacero rovnakých serverov, ale má to teda zatiaľ ešte nejaké nedostatky. Napriek tomu, že máme ten single point of truth, tak táto dokumentácia je všetka v kóde a vlastne udržiavanie tejto konfigurácie je stále synchronné, ak vôbec je. Čiže znamená to, že ak aj pušneme nejaké zmeny do toho Gitu, tak musíme nastaviť tých minionov, aby si povedzme každých 10 minút refreshli tú svoju konfiguráciu. Čo nie je celkom ideálne, buď to nemusíme vôbec chcieť, lebo to má potenciál hromadne nám pokaziť všetko jedným zlým komitom,
alebo to môžeme chcieť asynchronne, že teda ak sa niečo zmení, tak v tom momente si tí minioni nejakú svoju konfiguráciu upravia. Toto, čo prichádza vlastne po leveli 3, sú už nejaké také viac fancy veci, ktoré už skôr umožňujú taký ten meta popis tej infraštruktúry. Napríklad self-documenting. Self-documenting sa stará o to, aby sa tá infraštruktúra sama dokumentovala popri jej vytváraní. Čiže okrem toho single point of truth, ktorý máme už v tom Gite, tak by sme radi mali ešte nejaké satelitné informácie, kam by sa info o serveroch ukladalo. Ako príklad uvedem napríklad RecTables, čo je IP management. Čiže každý server sa pri svojom vytváraní napríklad nakonfiguruje, nainštaluje a do RecTables spúšne, že takéto mám charakteristiky. Povie, že toto je moja IP adresa, takúto mám rámku a tak ďalej. Ale k týmto satelitným bodom informácií sa musíme správať iba ako ku read-only a nesmieme ich brať autoritatívne, pretože práve to by porušilo ten single point of truth, ktorý sme teda chceli tým Gitom dosiahnuť. Celá pointa toho je, že ak chceme vyhľadať napríklad nejaký server podľa IP adresy, tak to nechceme robiť grepom v kóde toho saltu, ale chceme na to mať nejaký normálny nástroj. Ale zároveň ten nástroj vieme, že nie je autoritatívny, že je to iba niečo, kam sa mirorujú tie informácie. Self-healing, salt nám umožňuje, funguje teda na princípe spoločnej dátovej zbernice, kam sa strieľajú nejaké eventy a umožňuje nám na tieto eventy nejako reagovať. Čiže event je napríklad zmena súboru, otvorenie súboru, zmazanie, reštart nejakej služby, to sú všetko eventy, ktoré sa uložia na tú zbernicu. A na tieto eventy sa dá reagovať, čiže povedzme, že ak nám niekto prepíše nejaký súbor, o ktorý sa my v konfigurácii staráme, tak reakcia na tento event bude, že sa spustí stavový predpis, ktorý ten súbor udržiava. Čiže niekto otvorí súbor, zedituje, povedzme nejaký Apache konfigurák, zedituje, uloží a zhruba do 2 sekúnd, kým sa stihne odhlásiť zo servera, tak ten súbor je naspäť a Apache je reštartovaný a beží v pôvodnej konfigurácii. Toto zabraňuje configuration driftu, čiže postupnému odkláňaniu sa serverov od nejakej svojej konfigurácie. Keď sme pri tom configuration drifte, ukážem vám tiež dashboard, ktorý kolega spravil, tiež je to príklad nejakého self-documentingu. Kde vlastne všetci minioni reportujú, ako veľmi sú odchýlení od konfigurácie. Zelené je teda dobré, červené je zlé. Čiže vidíme, že 91% našich development strojov je v podstate v poriadku. Na tom zvyšku by sa spravili nejaké zmeny, keby sme synchronne udržiavali konfiguráciu. A taktiež vidíme, že 82% je v produkcii, ostatné sú v environmente development. Pointou tohto dashboardu je, že chceme, aby bolo všetko zelené. Čiže musíme my dávať pozor na to, aby boli tie servery v správnej konfigurácii. Ale ako som vravel, to sa dá vyriešiť tými eventami a tým asynchronným spúšťaním tých reakcií. Autoscaling je ďalšia zaujímavá vetva, v podstate, ktorá vychádza z tohto config managementu. Spolupracuje s telemetriou. Telemetria skúma v rámci OpenStacku, ako sú využité ktoré zdroje. Dokáže to skúmať od množstva využitej rámky cez množstvo zabratého miesta na disku až po to, aký network throughput má nejaká konkrétna inštancia. Čiže napríklad my môžeme povedať, že ak load balancer má inbound traffic cez 200 megabitov, tak ho zabí, lebo si myslím, že je to nejaký DDoS. Alebo povieme, že ak na MySQL púle dochádza miesto, tak správ nejakých ďalších 5 serverov, kde sa potom tie databázy začnú migrovať. Je to v podstate ešte v plienkach tento autoscaling, nie je to ešte až také inteligentné, ale určite to ide dobrým smerom. Napríklad je teda kopa use case-ov, kedy by sme to nechceli. Napríklad keby bola nejaká obrovská záťaž vytváraná na nejaké frontendové servery,
tak určite nechceme, aby nám OpenStack na základe vysokého loadu začal spavnovať desiatky ďalších týchto serverov. To by teda len zhoršilo celú situáciu. Ale určite to bude v budúcnosti zaujímavé. Čiže dostali sme sa do takého posledného štádia, do posledného levelu, kedy o každej službe všetko vieme len na základe kódu z jedného miesta. Ktorýkoľvek komponent infraštruktúry je ľahko replikovateľný, ktorákoľvek rola je ľahko škálovateľná a ku každému aspektu infraštruktúry my vieme pristupovať kódom. Taká menšia nevýhoda je, že toto všetko, čo sme robili, rieši len virtuálnu infraštruktúru. Toto sa vôbec nestará o fyzické servery. Nie, že by nevznikali projekty, ktoré by to riešili, ale opäť ešte sú len v počiatkoch. Čiže tak stručne si povieme, čo by sa dalo robiť aj s fyzickými zariadeniami. Tam teda nemôžeme uplatniť vytváranie tých inštancií tak, ako v tom dashboarde, že si naklikáme, koľko rámky a procesorov a aký ethernetový kontroler má mať ten hardware, lebo to je vlastne všetko definované. Ale existuje teda viacero projektov, ktoré už toto riešia. Napríklad Phi Project rieši automatizovanú inštaláciu, ale je to teda veľmi stabilný projekt a zrelý, ale je bez nejakého programatického prístupu. Ubuntu MAS, ktorý má pekný dashboard, ale zatiaľ má teda viacej bugov ako feature. A OpenStack Ironic, ktorý sa mne osobne zatiaľ najviac pozdáva, pretože patrí do tej SUT OpenStacku, čiže nám pomôže tiež nejak programaticky pristupovať k fyzickým serverom a k ich vytváraniu. Vyzeralo by to ideálne zhruba tak, že máme nejaký rack plný spare serverov, o ktorých OpenStack vie, že sú tam. A pokiaľ teda sa niečo začne diať, tak môžeme povedať, že vytvor nám tento fyzický server a bude mať túto rolu a takéto parametre. Čiže tento projekt tiež naberá dobrý smer, ale zatiaľ je v development fáze. Čo sa týka siete, opäť vo virtuálkach je sieť v podstate ľahká, pretože nám umožňuje Neutron, sieťový projekt OpenStacku, nám umožňuje vytvárať si virtuálne siete medzi virtuálnymi servermi, čiže overlay siete. To nám práve dovoluje mať rovnaké IP adresovanie, ako majú fyzické servery, alebo ako má produkcia, bez toho, aby to malo akýkoľvek dopad na tú produkciu. Do fyzického sveta je to ale ťažšie preniesť, pokiaľ na to nemáte prispôsobenú fyzickú infraštruktúru. Čiže musíte mať napríklad switche, ktoré podporujú tieto tunelovacie technológie, VXLAN alebo GRE, a musíte mať taktiež hardware, ktorý to podporuje, a musíte mať niečo, čo ten hardware nakonfiguruje tak, aby to išlo cez túto virtuálnu sieť. A napríklad, myslím, že včera bola prednáška o Open Daylight, tak Neutronu môžeme povedať, že nech využíva Open Daylight kontroler na správu týchto fyzických zdrojov. Vyzeralo by to teda zhruba tak, že Neutron sa cez Open Daylight neprihlási, respektíve Neutron nakonfiguruje switch tak, aby ten fyzický server bol v tej sieti, ktorú chce. Ale opäť toto je všetko ešte len v developmente. Dobre, na záver sú tu nejaké best practices, ktoré nám teda dosť s odstupom času by pomohli, keby sme spätne vedeli. Odporúčam teda, ak pôjdete do infraštruktúry ako kód, pristupovať k infraštruktúre ako role-based, čiže aby mal každý server nejakú svoju rolu, do ktorej patrí, prípadne subrolu alebo subsubrolu, je jedno, do akého levelu to budete vrstviť. A toto je dobre v tom, najmä v tom, že to ohraničuje dopad zmien. Čiže, aby sme si názorne ukázali na kóde, kód je tiež štrukturovaný podľa týchto rol, hej. Čiže my, ak robíme nejaké zmeny v roli mail, tak vieme, že určite sa to nedotkne web serverov. A naopak, ak robíme nejaké zmeny v priečinku common, ktorý znie už nebezpečne, tak vieme, že radšej testneme všetko predtým, ako to pôjde do produkcie. Taká nevýhoda tohto prístupu je, že môže nastať duplicita kódu, pretože ak máte izolované prostredie a chcete rovnakú logiku
s malilinkou zmenou v dvoch rôznych častiach musíte ten kód zduplikovať. Ale myslím, že je to cena, ktorú teda my radi zaplatíme za tú stabilitu. Ďalšia taká best practice je, skúste držať všetky informácie v nejakom úložisku, ktoré bude tiež verziované a ktoré bude vysoko dostupné. Čiže nie je dobrý prístup mať napríklad dáta rozhodené vo viacerých úložiskách, napríklad čítať IP adresy z MySQL-ka a čítať definíciu serverov z nejakých súborov. Ideálne, ak všetko teda bude v tom kóde, ktorý je už v Gite a ktorý je verziovaný, čiže ak aj potrebujete urobiť nejaký rollback nejakého typu infraštruktúry, tak je to len Git revert. No a tretí taký best practice je to monitorovanie configuration driftu za predpokladu, že nepoužívate nejaké synchronné spúšťanie tých stavových predpisov, ako ste vlastne videli v tom našom dashboarde. Ak nám ostal čas, tak môžem spustiť vlastne nejaké ukážky, ktoré mám pripravené. Jasné. Napríklad si môžeme ukázať ten programatický prístup k vytváraniu infraštruktúry. Takýmto kratučkým skriptíkom sa pripojíme vlastne na OpenStack, na projekt Nova, ktorý nám manažuje compute resources a povieme mu, aké VPS-ko má vytvoriť, aké má mať meno, aký flavor, čiže aké zdroje, z akého imidžu sa má bootnúť, toto je SSH kľúč a nakoniec, akú má mať sieť. To sú všetko veci, ktoré sme v tom dashboarde vlastne klikali. Takto, aby sme to videli aj. A povedzme, že chceme 15 VM-ek. No nám to echuje teda názvy tých náhodných virtuálnych mašín, ktoré to vytvorilo. A tu vlastne vidíme, ako sa nám vytvárajú a pripájajú ten obláčik, to je teda tá virtuálna sieť nejaká, a ten router, tak to je virtuálny router. Takto si vlastne vieme celkom rýchlo vytvoriť nejaké development prostredie. Asi padlo spojenie. V ktorom potom môžeme robiť ľubovoľné zmeny a v ktorom, ktoré môžeme potom neskôr merčnúť do tej produkcie napríklad. No, vyzerá to na problém s internetom. Zatiaľ, ak máte nejaké otázky, kľudne sa spýtajte. Áno. V podstate ten support, tie projekty sa až tak veľmi nelíšia od vendora, čiže ten core toho kódu sa takmer vôbec nelíši. Z môjho pohľadu jediné asi, čo Ubuntu prinieslo, je téma do dashboardu, ale samozrejme je tam aj to, že celý ten projekt dosť tak zobrali majetnícky pod svoje krídla, spravili na to samostatné support fórum, kde sú tisíce ľudí registrovaných, celé to packageujú, maintainujú tie balíky, čiže pre nás je to taká cesta nižšieho odporu. Ten OpenStack, on vôbec, ak ho teda chcete akože používať v produkcii a mať tam nejaké custom patche napríklad, tak ono to vôbec nie je out of the box. Čiže dosť práce je už len s tým dokopať to do toho stavu, aby to fungovalo stabilne a zároveň tak, ako chceme. A čiže naozaj to bola len cesta menšieho odporu, tá Ubuntu distribúcia OpenStacku. Hej, no to je dobrá otázka. V minulosti bol ten upgrade veľký pain, ale v súčasnosti už vlastne vznikajú
celé boardy ľudí, ktoré sa sústredia na to, aby spravili kompatibilitu medzi upgrade-mi. Ešte to nie je celkom že rolling upgrade. Sú ešte niektoré služby, ktoré treba buď reštartovať, alebo stopnúť a upgrade-núť databázovú schému. Ale naposledy nám upgrade OpenStacku trval pol dňa a portnutie našich patchov 3,5 dňa, čiže určite tam nebude bottleneck ten upgrade OpenStacku. A čo sa týka podpory, každého pol roka vyjde vlastne nová verzia, ktorá je označená ako stable a teraz neviem, či 3 alebo 4 verzie dozadu sú ešte vždy podporované. Ak sa rozbehne ten net, tak to kľudne aj môžeme pozrieť. Zodpovedal som alebo niečo som zabudol? OK, čiže stihlo nám to vytvoriť tie tri virtuálky, ktoré sme chceli. A ešte, ak máme minútku, tak rád by som ukázal tú orchestráciu, ten hit. Toto je vlastne ten projekt hit, ktorý nám dovoluje nahrať nejaký ten template, ktorý nám popisuje infraštruktúru, na ktorom môžeme potom testovať nejaké tie zmeny. Tie templety sú úžasne customizovateľné, môžete si v nich vytvoriť takéto vlastné políčka, ktoré vám dovolujú ho parametrizovať. Čiže my si môžeme napríklad priamo v tom hit templete povedať, do ktorého code environmentu bude patriť táto skupina serverov. A dáme to launchnúť. Vyzerá to nejak takto, tiež to má to pekné prostredie. A tu vidíme, ako sa nám teda spavnujú jednotlivé resursy. Toto je verejná IP adresa ako resource, toto je virtuálny router, toto sú nejaké porty a tu sú nejaké koncové servery. Čiže nejde tu len o jeden server, ale dali sme si celé prostredie vyspavnovať, pretože potrebujeme otestovať viacero zmien, ktoré majú potenciálny dopad na väčšiu skupinu serverov. Čiže všetko toto, čo začína na OSS environment, tak sa nám tým jedným hit templateom vytvorilo. Čiže nejaký Apache server, respektíve dva, load balancer, ktorý má aj svoju verejnú IP adresu a potom nejaká databáza. A keď máme teda potestované všetky zmeny, a ešte jedna vec, aby sme teda videli, že je to kompletne virtuálne, virtualizované, tak toto je vlastne tá nová časť infraštruktúry, tento oblačik vľavo. A pekne vidíme, že jediný spoločný bod tejto virtuálnej časti je externá sieť, čiže internet. Čiže nemajú nič spoločné s produkciou ani s inými časťami siete. No a keď teda sme svoje zmeny naprogramovali a otestovali, tak si tento stack deletneme. A môžeme vlastne tieto zmeny posunúť do produkcie. Čiže takto vyzerá zhruba infraštruktúra ako kód v súčasnom stave a tešíme sa na ďalšie featurey, ktoré prídu. To je všetko odo mňa.